Pozdravujem účastníkov medzinárodnej konferencie, zvlášť pozdravujem prezidentov, excelencie a všetkých významných hostí a osobností spoločenského života. Je mi ľúto, že som sa nemohol osobne na konferencii zúčastniť vzhľadom na neodkladné povinnosti. Som však presvedčený o tom, že konferencia organizovaná nadáciou profesora Kašaja na podporu vedy a vzdelávania splní svoj vytýčený cieľ a napomôže zjednocovaniu názorov na zásadné otázky Európy, Európskej únie a zložitých okolností medzinárodnej politiky. Prajem konferencii úspech a splnenie vytýčených cieľov. S pozdravom, váš prezident Rudolf Schuster.